Opakujte prosím volanie neskôr. Áno, Karol Geci teraz povedal, že to je všetko. Jednoducho je to všetko vyspievateľne v slovách, lebo on to povie. Jednoducho, ja mám dialog, že na mňa stále zhása telefon a jednoducho, čo povie, mne to nič neznamená, lebo to není racionálna situácia. Tu je otázka, že ako reagovať, že zomieram od hladu. 20 rokov som vykorisťovaný z každej strany a som implikovaný v fyziológii a psychológie kriminalistických, dialektických násadkách. Ja nemám s tým nič spoločné. Není to všetko, lebo ja robím dialog a chcem prebrať investigáciu a dať do order, čo sa tam stalo. A to urobím. Sú môj subjekt. Karol Geci, Monika Bazová a títo ľudia sú môj subjekt. A ja môj subjekt študujem 20 rokov. A veľmi prísne a veľmi presne. A oni musia mať reakciu profesionálnu. Ja nemám nič personálne s nimi. Takže teraz Ivan Humerník a Jan Černogórsky a tieto 7600 atakov mojich malieb, Microfracture 153 každých 25 mužný atak, 7600 razy a 600 atakov na Graves. Abelovský, toto je direktor Slovenskej národnej galérie. On takéto taktiky z Karol Geci má a oni stále hovoria slovom, že so slovom oslovím situáciu, lebo potom nemám s tým nejaký problém. Ale ja hovorím, investigáciu ja robím pre súd a ja vždy budem pokračovať. A ja čím viacej a viacej kľudne teraz ideme riešiť tieto situácie a dostanem presne, čo chcem. Lebo moji ľudia, čo tu boli, Charles Coles a Taubman išli 10 rokov do väzenia. To bolo pred 30 rokmi v Amerike. To je strašne koruptné. A ja nemám záujem o korupciu. Tieto oslovenie slova mám veľké skúsenosti lebo ja som naozaj veľký maliar a veľmi silný človek. Veľmi silno a veľmi si verím, lebo moja práca, moja manželka, môj život, moja rodina, moja investícia do tohto není ofiskovaná takými somárými slovami vuligantných ľudí, a jednoducho nezdelaných ľudí. Investície týchto ľudí, aj keď na obidvoch strane vojny nemá nejakú implikáciu na svetovú politiku a aktuálny progres mojej práce. Chcem Miro Smolák a profesionálov, aby prebrali týchto bláznov, kriminálov cez políciu, cez situáciu ambasádov a jednoducho ja profesionálny život budem pokračovať profesionálne a budem riešiť detaily už týto dokončenú situáciu, týchto Kolkorant, Perovskicov, Vrahov, Gulag, Bratislava, Sibéria, tento NKVD, Expatriat, Cigánska sračka. Takže ja chcem pekne tu hovoriť, ale to je ako historické špina, čo sa nedá v imaginosti predstaviť. Človek nemôže jednať s profesionálnych taktikách, zabíjať a robiť problémy. To je úplne smiešne. Tu je svetový maliar a on, že je môj agent. Takže komédia teraz je na história pravdy, lebo môj záujem je veľmi za tú prácu a stojím za tom, čo to a ako to je vyriešené. Za to, že takí ľudia môžu ofiskovať, tak ofiskovali situáciu. Tu jednoducho ide do úverňu, jakí blázni, jakí choromyselní ľudia títo sú a tie slova, čo oslovujú, že prospekty, bla, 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 není Babel v Babelonika. Tu jednoducho není profesionálny zmysel, je tam lokálko zaletý náci cigánske klamstvo, sračka, diaria
a pomýlené etiky ľudských ľudí, využívať strašne hnusnú kriminalitu troch máfií a sadisticky exekutovať 20 rokov 7600 atak. Ivan Humerník, Jan Černohor,